Takže čaute ľudia, vítam vás z nového videa. Dneska si zahráme futbal. Ja sa volám Sebastián, som tu hosť, hrajem za Tatran, mám 9 rokov. Mňa chcú do Akadémie Fulhamu a my ideme na to. Určite na tomto videu dajte like a odber a my ideme na to. Poď do brány prvý. Dobre. Idete ma dobre? Ja. Bomba je ako kráva, ale Treba byť gol. Brankár to vychytal. Teraz moja slabšia noha. To dopadne zle. Haha, že dopadne zle, Fauzičky. Ja som chytal za Akadémiu Real Madrid. Tak to on určite. Julia, toto nedopadne dobre. Zatiaľ jeden gól. Nic. Ľava nožka. Všetko mi chýta. Ťažko dať gól z takej No malej vidíš, že som bol v Akadémii. Ťažko dať z takej malej brány gól. Dávaj ty lopata. Ty si lopata, to ti napíš. To frasa. Si robí srandu. Ďalšia tyčka. Nie. To si robí srandu. Ja som ľudia, toto nie je normálne. Som v Akadémii. Stále len jeden gól. Som raz a dospelý. Gól! Som im tam chytal. Dospelý No hral. brutálny gól. Klas. Od prdeli. Teraz ľudia sa podržte. Držte si klobúky teraz. Hej, na teraz. Nie teraz, ale Ja si držím. áno! Tretí gól. Vamos. Dobre, sme na závere. Teraz je kopať Sebastián. Sebino. Čo mňa tu predstavuješ? Áno, výborne, prvý zákrok. Dobre. To som kopal horšie ako moja babka. Nic. Do reči. To bolelo, ľudia. To je bolesť. A hlavne je, že dostal som ešte gól. Tak to som zakryl. Pouzičky. Čo opakuješ? Ridičku. Ja proste nie som brankár. Ja som ešte pozranení ľudia. To nie sú výhovorky. Ale akože dá sa povedať, že hej. Do frasa! Čo si nebol gól? No hej, len išlo za buď. Máš častie, si neprichodil. Ty vole, to som nebol. Áno. To je môj Tatran. Áno, Tatran. 4 góly vyhrávam už. Dobre, Mačo, musíme nechať vždycky. Ja by som sa snažil, fakt, len. Jo, výhovorky. Si som pozranený. No, pozranený. Si som zranený. Dávaj, čo tam japuješ? Dá si to. Tapete ľudia, on len japí. Ďakujem, to ma vychádza. Neskúšam nožničky. Ty určite, posledná strela, nožničky. To je jak moja. Jak moje nožničky. No, chod si, pane. Si menší. To je nevýhoda, že sú menší. Haha, nevýhoda. Ale v škole to je výhoda. V škole je. Ale školu teraz ma nezaujíma, čo tu japuješ v škole. Ani mňa nezaujíma. No tak čo tu začínaš zo školu? Tak čo musím im pripomenúť, nech sa začali? To bola tvoja posledná strela, že? Dal si 4 góly a 3, a to je len taký provizorný tréning. Teraz ideme na Brvná. Začínam ja Molita. Takže poviem. Zatiaľ komentujeme. Ježiši. Skoro, To je ľudia. moja babka by kopla lepšie. Á, minečku, tu máme nejakého astronauta. A strový pokem
aby som prekopol, dám. No nic. Zatiaľ vyžaný. Štvrtý Ja pokus. som fakt lopata. Štvrtý pokus. Ja som fakt lopata. Keď nedáš nič, má veľkú šancu. Bolo. Bolo. Ti to. Vy napíšte do komentárov, že či to bolo alebo nie. No akože pofiderne, ale určite napíšte do komentárov, že či to bolo Brno alebo nie. Famos, dobre. Nemôžem to veľmi podkopávať, je to meké. No však presne. Toto presne. Toto bola tyčka. Slabá strela. Už ideš na štvrtý pokus. Nie. A vieš o tom, že ty ideš zblízka. Ja som ďalej bol, ale dobre. Posledný pokus. Takže dá sa povedať, že 1-1, ale vy musíte napísať do komentárov, že či moje platilo. Bude to remíza spravodlivá, alebo je to výhra pre... No, áno. Napíšte dolu do komentárov. Som lepší. Daj tu. Tu si dáme ďalšie. Dáme stade a do prázdnej. To dá viac. A tak to dá každý. Ty nedáš. Ale tak určite. Dobre, viete čo? Dáme si, že budeme dať hlavičky. Jeden bude jednému hádzať a ten druhý bude musieť dať hlavičku do lopata brány. v hlavičkách, takže nič. Začínať. Ale je to dobre, začnem. Viem nadadzovať. Môžeme aj dávať nožničky, ale to len fakt vtedy, keď budeme chcieť. Poď tu. Nie, poď sa tu postaviť. Ja som malý No dobre, dá. Ale to si mi zle hodil. Ešte raz. Ja nebudem tu dať rybičky, chápeš? Počkaj, ale dobre. Dobre, daj. Čo to sú? Aj, do prdele. Prvý pokus nič. Sorry, moja chyba. No, vidíš. Od znova. On nevie hádzať proste. Chuj, nemôžu tu hádzať na rybička. Ty vole. Ešte 7 pokusov. Ach, ja som lopata. Väčšia ako ja. Táto si urobil to. Matias, že nebudeš sama jadzať, lebo ja som jabak. Tak dobre. Ty vole, dobre, nožničky. Ešte koľko máš pokusov? Koľko? 4? 4. Dobre, dáme 4. Ale ja to serem. Čo je so mnou? Toto čo je so mnou. To si robíš srandu. Ešte koľko? 2? Ešte 2 pokusy. Ani jeden. Toto je moje bodka. Hej, to čo máš na nadhodenie? No dobre, Na dáme. nožičky som chcel. Čo to mi máš povedať? Nevyhádzaj proste. Ja Dávaj. som sa tam zabil. Dávaj. Ešte koľko máš? Dávaj. Ale ja to serem. To není možné. Ešte jeden pokus? Hej, posledný pokus. Aspoň dúfam, že si jeden náš. Čo chceš? Nožničky. Ale to čo bolo? Čo? No, To bolo nízko, dám ti ale... ešte raz. Ja to vždycky tam dám doprava. Dobre, teraz som na rade Som ja. bez gólu. Dávaj. Som na rade ja. Idem z tejto strany. Prečo? Ári. Na čo chceš? Daj mi na hlavičku. To je lopata. Ale prvý pokus bol celkom nice, ale môj bol lepší. A toto bol dobrý pokus. Musí ísť nižšie. Chceš ísť už na nožničky? Ešte nie. Chcem si to Ale zaistiť. hlavne to nekopni do kukurice. Tyčka. Keď to bol jeho tretí pokus. Mám smolu, mám smolu. Máš spolu, to je pravda. Chceš nožničky? Chceš Ešte nožničky? nie. Ešte nie? Chceš ešte to dokopať? Hej. Dobre. Koľko ešte mám? Ešte máš 5 pokusov. Chceš ísť na nožničky? Nožničky. A hlavne to nekopni do kukurice. Nebolo to zle.
Ešte 4 pokusy. Nožničky? Hej! Hej! Ja dneska asi ani obom sa nám nepodarí dať nožničky zase. Hej. Joj. Už je na nožničky. Už len na nožničky? Ešte máš 3 pokusy. Si môžeš dať. No poď. Hej! A je to tam! Áno! Urob tam nejakú oslavu, nie? Do kamery. Sú, hej. No, zase nožničky. Ešte máš koľko pokusov? 2? Alebo 1? Bum! Joj, ale dobré nožničky. Ja som to úplne dosral, no. Posledné nožničky! Dobre, tak Sebastián dal 2 góly. Jedno z hlavy a jedno z nožničiek. A ja... Dobre, pre dnešné video to bude všetko. Ak sa vám video páčilo, určite dajte like a odber. A čaute. Čau.